Keď dôstojník kontrarozviedky Smerš nazrel dovnútra tohto tanku, ktorý sa práve vrátil z boja, jeho prvou myšlienkou bolo obviniť vodiča zo zrady. Protokol z výsluchu bol suchý a neúprosný. Čatárovi hrozil vojenský súd. Vyšetrovateľ jednoducho nemohol uveriť tomu, že človek v takom stave je schopný ovládať 30-tonový stroj. Logika napovedala. Za pákami sedel niekto iný. Možno dokonca nepriateľ. Ale to, čo experti kriminalisti objavili na riadiacich pákach a na podlahe kabíny, prinútilo osedivieť aj skúsených poľných chirurgov. Tento nález prevrátil na ruby všetky predstavy o možnostiach ľudského tela a ducha. Ako mohol vodič-mechanik viesť tank 47 minút bez toho, aby mal fyzickú možnosť čo i len stlačiť tlačidlo štartéra? A prečo sa obyčajná šnúrka do topánok stala hlavným dôkazom, ktorý zachránil hrdinu pred popravou? Príbeh, ktorý si teraz vypočujete, nie je len obyčajným hrdinským činom. Je to prípad, kedy medicína oficiálne priznala svoju porážku pred ľudskou vôľou. Júl 1943. Kurský oblúk. Vzduch tu nie je len horúci, je hustý ako súkno na plášti, nasiaknutý prachom a pachom prehriatého kovu. V noci teplota neklesá. Zem rozpálená cez deň na 40 stupňov vracia teplo späť a premieňa zákopy a kaponiery na rozhorúčené pece. Ticho je klamlivé. Ak priložíte ucho k zemi, začujete chvenie. Nie je to zemetrasenie. To si tam, za horizontom, zahrievajú motory tisíce oceľových strojov. Tam v nemeckých líniách mechanici dolievajú syntetický benzín, kontrolujú optiku a nakladajú do nábojísk granáty určené osobne pre nás. Všetci chápeme, ako stoja karty. Tu niet miesta pre ilúzie, len pre suchú, nemilosrdnú matematiku vojny. Aritmetika smrti túto noc pracuje proti nám. Môj tank je T-34 s kanónom kalibru 76 mm. Na rok 41 to bol skvelý stroj, majstrovské dielo jednoduchosti a spoľahlivosti. Ale teraz je rok 43. Proti nám nasadzujú Tigre a Pantery. Nemecký 88 mm kanón preráža náš čelný pancier zo vzdialenosti 1500 metrov. 1,5 kilometra absolútnej beztrestnosti. Ich granát prechádza ako rozžeravený nôž do masla a nenecháva posádke ani sekundu na modlitbu. A my? Naša účinná vzdialenosť boja je 300 metrov. Aby som prerazil bok Tigra, musím sa k nemu dostať úplne na blízko. To nie je duel. Je to pokus boxera ľahkej váhy preraziť cez krupobytie úderov ťažkej váhy, aby zasadil jeden jediný presný úder nožom do pečene. Šanca prežiť v takejto bitke je 1 k 10. Chápu to všetci. Od plukovníka v štábe až po nabíjača, ktorý práve handrou pretiera záver dela. Sme odsúdenci na smrť, ktorým dali odklad do úsvitu. Sedím na mieste vodiča mechanika. Je tu tak tesno, že sa ramenami opieram o pancier. Tank nie je len stroj. Je to kapsula života uprostred horiaceho poľa, a zároveň oceľová rakva, ktorej veko sa môže kedykoľvek zabuchnúť. Pach vo vnútri je špecifický. Sme z nafty, zhoreného prachu, lacného tabaku a mužského potu, ktorý sa zažral do poťahov sedadiel. Ventilácia nestíha ani na mieste. Keď sa začne boj, teplota tu vyskočí na 60 stupňov. Budeme sa variť vo vlastnej šťave a hltať oxid uholnatý. Veliteľ tanku, nadporučík Beliajev, sedí na veži s nohami spustenými dovnútra. Nespí. Beliajev je realista. Nehovorí kvetnaté slová o víťazstve, necituje politrukov. Jeho úlohou je udržať stroj bojaschopný do prvého výstrelu. Pôjdu všetci, hovorí potichu, hľadiac niekam do tmy, kde sa črtajú obrysy lesného pásu. Tigre, Pantery, aj tie nové samohybné delá Ferdinand. Majú čelo 200 mm. Zospredu ich ani neškrabní, len zbytočne minieš náboje.
pál do pásov, alebo sa im dostane na bok, ak to stihneš. Ak to stihneš. V tejto vete je celá podstata našej práce. Riadiace páky predo mnou sú 2 kusy studenej ocele, omotané izolačnou páskou, aby sa ruky nešmýkali od potu. Smerové spojky idú z tuha. Na úplné pritiahnutie páky je potrebná sila 25 kg. 25 kg na každý pohyb. Otočenie doľava, trhnutie. Otočenie doprava, trhnutie. Brzdenie celou váhou na pedále. Po presune sa ruky trasú tak, že si človek nedokáže ani ušúľať cigaretu. Chrbát tuhne, svaly sa zaplavujú kyselinou mliečnou. Vodič mechanik T-34 nie je len šofér. Je to nádenník vojny, ktorý vlastným telom a šľachami núti 30 tón mŕtvého železa tancovať pod paľbou. Kontrolujem prístroje. Ručičky zamrzli. Tlak oleja v norme. Teplota vody klesla, ale motor je stále teplý, ako živý tvor, ktorý drieme pred skokom. Výhľad cez prizmatický periskop je len úzka štrbina do sveta. V boji uvidím len kus zeme pred pásmi a záblesky výbuchov. Celý zvyšný svet prestane existovať. Zostane len hlas veliteľa v slúchadlách a inštinkt. Inštinkt, ktorý je rýchlejší než myšlienka. Uvidel si záblesk. Stoč korpus. Zacítil si, že podklad zmekol. Pridaj plyn, aby si nesadol na brucho. Hrdinstvo tu nie sú pekné pózy. Hrdinstvo je to, keď ty, ohluchnutý a dusiaci sa dymom, pokračuješ v ťahaní tých prekliatých pák, pretože zastavenie znamená smrť. Vedľa sa mrví radista Kosťa Malinin. Je celkom mladý, má len 18. V jeho očiach vidím strach. Nie paniku, ale ten hustý, lepkavý strach, ktorý prichádza, keď si človek uvedomí nevyhnutnosť. Pozná technické parametre nemeckých diel. Vie, že náš bočný pancier má len 45 mm. Akýkoľvek granát, ktorý zasiahne bok pod pravým uhlom, nás premení na fašírku. Kosťa v rukách žmolí trojuholník listu. Miša, šepká a ťahá ma za rukáv kombinézy. Počuj, ak by sa niečo stalo, odovzdaj to mame. Adresu mám vo vrecku, v blúze. Ja sám to neodošlem, prináša to smolu. Pozerám na ňo. Tvár má umazanú od oleja, pod očami čierne kruhy. Chce žiť. Všetci chceme žiť. Ale štatistika hovorí, že priemerná životnosť tanku v útoku pri Prochorovke sú 3 útoky. Alebo 5 minút priamého boja. Odovzdáš si to sám, odseknem hrubo. Teraz si nemôžeme dovoliť rozcitlivieť sa. Súcit oslabuje. Súcit zabíja reakcie. Skontroloval si vysielačku? Rozkaz. Okamžite sa vschopí a skrie list. Spojenie funguje, rušenie je silné, Nemci to zahlcujú, ale prerazíme. Noc pred bitkou je ten najhorší čas. Čas sa naťahuje ako guma. Zdá sa, že úsvit nikdy nepríde. Sedíš v železnej krabici a počúvaš ticho. Ale nie je to mierové ticho. Je to ticho pred popravou. Niekde ďaleko šteká pes. Absurdný zvuk. Svet naokolo žije svojím životom. Cvrčky cvrlikajú v tráve, vietor hýbe klasmi pšenice. A o 4 hodiny tu bude peklo. To vysoké, husté žito bude rozorané pásmy, premiešané s blatom, olejom a krvou. Zatváram oči a v hlave si prechádzam schému radenia rýchlostí. Jednotka, trhnutie plyn. Dvojka, škrípanie, dvojité vyšliapnutie spojky, plyn. Prevodovka na 34 je náladová. Vyžaduje hrubú silu a cvik. Chyba pri radení znamená stratu rýchlosti. Strata rýchlosti pod paľbou Tigra znamená zásah. Zásah znamená detonáciu munície alebo požiar. Horieť v tanku je strašné. Poklopy sa zaseknú kvôli deformácii korpusu. Vyskočiť stihnú len jednotlivci. Všetci pri sebe nosíme pištole nie kvôli nepriateľovi, ale pre seba.
aby sme nezhoreli zaživa. Beliajev zoskočí dovnútra a čižmou zavadí o moje rameno. Pohotovosť číslo 1. Jeho hlas znie sucho ako prasknutie konára. Uzavrieť poklopy. Skontrolovať periskopy. Nabrali ste vodu do poľných fliaš? Rozkaz. Ozve sa nabíjač. Dobre, pamätajte. Hlavný je pohyb. Stojaci tank je mŕtvý tank. Krúťte sa, kľúčkujte, ale nezastavujte. Ak uvidíte tigra, nelezte mu pred nos, hľadajte úkryt, čakajte, kým vám nastaví bok. Ak nás zasiahnu, opustiť stroj len na môj rozkaz. Alebo ak horíme. Je to jasné? Jasné, veliteľ. Svitá. Obloha na východe šedne. Naberá olovenú ťažobu. Ranná hmla sa plazí po nizinách, skrýva rokliny a protitankové priekopy. Je to krásne. Hrôzostrašne krásne. O pár minút túto krajinu roztrhá hrmenie tisícok diel. Delostrelecká príprava. Potom vyrazíme my. Zvieram páky tak silno, že mi hánky pod vrstvou špiny belejú. Moje ruky sú predĺžením prevodovky, moje nohy sú časťou motora. Už nie som človek. Som súčasť mechanizmu, od ktorého funkčnosti závisia životy 3 ľudí za mojím chrbtom. Matematika panciera je prostá. My máme 76 mm proti ich 88. Máme 45 mm panciera proti ich 100. Máme 300 metrov dostrel proti ich 1500 metrom. Šance nie sú žiadne. Ale budeme sa biť. V slúchadlách tankistickej príľby zaznie praskot, cez ktorý sa prediera hlas veliteľa práporu. Za vlasť! Vpred! Motor zareval a vychrlil kúdoly modrastého dymu. Vibrácie prešli celým korpusom. Pocítil som ich až v chrbtici. Vyšliapol som spojku, silou som tam vrazil jednotku a pridal plyn. Tank sebou trhol a vyrazil z miesta, zahryzávajúc sa pásmi do ruskej zeme. Matematika skončila. Začala práca. Špinavá, krvavá práca. 12. júla ráno. Slnko ešte nestihlo rozpáliť pancier, ale vzduch sa už chveje. Zozadu sa ozve zvuk podobný trhaniu nebeskej klemby. To pália kaťuše. Raketové strely s divokým vytím prelietavajú nad našimi hlavami a zanechávajú za sebou dymové stopy. Zem pod pásmi sa chveje pod nárazmi salvy. Vpredu na horizonte, kde sú zakopaní Nemci, vyrastá stena ohňa a zeme. To je signál. 800 sovietských tankov. 800 strojov sa súčasne pohýna z miesta. Nepredstavujte si slávnostný sprievod, ale oceľovú lavínu, ktorá drví všetko, čo jej stojí v ceste. Ideme priamo cez pole. Vysoká, hustá pšenica, ktorá ešte včera sľubovala úrodu, v okamihu mizne. Pásy vtláčajú klasy do černozeme, miešajú zrno s hlinou a menia pole na čiernu, mastnú kašu. Prach sa dvíha tak vysoko, že slnko tmavne. Po 5 minútach už nevidím susedné stroje, len hmlisté siluety v šedej tme. Orientačné body neexistujú, je len rozkaz. Vpred, na západ. K souchozu Okťabrský. Vo vnútri tanku začína peklo. Rev je taký silný, že sa zdá, ako by mi mali prasknúť ušné bubienky. Motor za chrbtom reve, hrkot pásov bije do uší, prevodovka vie vo vysokých otáčkach. Navzájom sa nepočujeme. Beliajevové rozkazy prichádzajú cez slúchadlá s praskaním a skreslením, akoby z iného sveta. Drž kurz 240, chrapčí. Nezaostávať. Rýchlosť konovalov, rýchlosť. Zatláčam pedál plynu do podlahy. 12-valcový dízel odpovedá mohutnou vibráciou. Tank skáče na nerovnostiach, každý náraz odpruženia cítim v chrbtici. Hádže nás vo vnútri krabice ako hrach v konzerve. Čelo si opieram o ochranu periskopu a snažím sa v kúdovoch prachu rozoznať cestu. Ruky na pákach žijú vlastným životom. Ľavá páka k sebe, tank prudko uhne doľava, obchádzajúc kráter. Pravá k sebe.
Vyrovnávame. Sila potrebná na ovládanie pák je obrovská. Spojky sú tuhé, bez posilňovačov. Aby človek otočil tento kolos pri rýchlosti 40 km za hodinu, musí páku rvať k sebe celou váhou tela, zapierajúc sa nohami o podlahu. Svaly na chrbte a ramenách mi olovenejú už po 10 minútach. Pod mi zalieva oči, je štipľavý, slaný, ale tvár si utrieť nemôžem. Nesmiem pustiť riadenie. 4. kilometr útoku. Hranica smrti. Nemci mlčali, kým sme neprišli na dostrel. A potom sa to začalo. Horizont sa rozžiari stovkami ohňov. 88 mm protilietadlové delá, nasadené na priamu paľbu, a kanóny Tigrov spúšťajú zdrvujúcu paľbu. Zvuk ich výstrelu je iný než náš. Je to suché, ostré tresknutie, po ktorom nasleduje hvízdot prerezávaného vzduchu. Granáty nehvízdajú. Oni sypia ako rozúrené hady, prelietajúc len centimetre od veže. Záblesk sprava, reve Beliajev. Manéver! Trhnem pravou pákou. Tank sa nakloní. Pás sa zahryzne do zeme a vyhodí gejzír blata. Unikáme z línie paľby zlomok sekundy predtým, než do miesta, kde sme boli, udrie oceľový projektil. Nenastane výbuch. Prierazný granát len rozpára zem a zarie sa 2 metre hlboko. Vedľa nás, asi 50 metrov ďaleko, ide 34 susednej čaty. Vidím ju v periskope. Ide rovno, sebaisto. Zrazu bezhlasný záblesk. Veža tanku podskočí ako pokrievka na vriacom čajníku a s rachotom dopadne na bok. Z otvoreného poklopu vyšľahne stĺp ohňa vysoký 3 metre. Munícia vybuchla. Posádka zahynula okamžite, skôr než ich mozog stihol zaznamenať bolesť. Nepozerať sa, kričí veliteľ, cítiť z moje zaváhanie. Pracuj, doľava to daj, sakra. Hádžem stroj do cikcaku. Je to jediný spôsob, ako prežiť. Nemeckí mieriči sú majstri svojho remesla, ale ani oni nedokážu predpovedať dráhu šialeného zajaca, ktorý váži 30 tón. T-34 poslúcha dokonale. Tento stroj bol stvorený na hrubú, špinavú bitku. Odpúšťa chyby, znáša preťaženie. Motor je prehliaty, ručička teploty vody je už dávno v červenom poli, ale on ťahá. Olej strieka z tesnení, v bojovom priestore je modrastá hmla z výfukových plynov, ktoré prenikli cez prepážku. Dýchame dym. Krúti sa mi hlava, v ústach mám pachuť kovu a krvi. Pri ďalšom skoku som si zahryzol do pery. Prierazným, velí Beliajev. Cvaknutie záveru. Nabíjač, statný chlap zo Sibíry, vráža granát do nábojovej komory. Jeho pohyby sú zautomatizované, ale vidím, ako sa mu trasú ruky. Je celý mokrý, blúza sa mu prilepila na telo, je čierna od potu a sadzí. Hotovo! Krátka zastávka. Toto je to najnebezpečnejšie. Aby sme vystrelili presne, musíme zastaviť. Strieľať za jazdy nemá zmysel, granát skončí niekde v poli. Ale zastavenie je darček pre nemeckého mieriča. Prudko šliapnem na brzdu. Tank klesne nosom. Sekunda nehybnosti. Hrmenie nášho výstrelu. Spätný ráz udrie do korpusu, nábojnica so zvonením dopadá na podlahu, znie to ako umieráčik. Prachové plyny zaplňa väžu a štípu v očiach. Plyn, zmizni odtiaľto, reve Beliajev. Znovu rvem páky. Tank skočí vpred. Žijeme. Tie 3 sekundy zastavenia ma stáli rok života. Srdce mi búši niekde v krku, prehlušujúc hluk motora. Všade naokolo je chaos. Horiace tanky, naše aj nemecké, stoja ako dymiace fakle. Čierny dym sa plazí pri zemi, mieša sa s prachom a vytvára neskutočnú scenériu. Viditeľnosť klesá na 100 metrov. V tomto pekle sa už nedá rozoznať, kto je náš a kto cudzí. Tankové formácie sa premiešali. Začala sa psia bitka. Vzdialenosti sa skrátili na dostrel pištole.
Vidím, ako sa priamo pred nami z dymovej clony vynára tupý, hranatý predok. Šedý náter, kríž na boku. Úsťová brzda mierí priamo na moju tvár. Tiger! Priamo pred nami! Kričím, až mi hlas preskakuje. Vidím! Beliajevov hlas zvoní napätím. Vzdialenosť 800! Vidí nás! Veliteľ, on teraz vystrelí! Manéver! Zmizni do jamy! Rýchlejšie! Rýchlosť je život. Táto prostá pravda mi teraz pulzuje v spánkoch. Ak zaváham čo i len zlomok sekundy, ak mi trhne ruka, ak zdochne motor, sme mŕtvi. Stroj cítim celou pokožkou. Viem, kedy preradiť rýchlosť bez toho, aby som sa pozrel na otáčkomer. Jednoducho podľa vibrácií podlahy pod nohami. Páky sa stali predĺžením mojich rúk. Nepremýšľam, ako otočiť. Jednoducho chcem otočiť. A tank zatáča. Splynuli sme do jedného organizmu. Mechanizmus a mäso. Oceľ a nervy. Vletíme do priehlbiny sekundu predtým, než stopovka nemeckého granátu presekne vzduch presne tam, kde bola naša väža. Horúčavu z letiaceho projektílu cítim aj cez pancier. Žijeme, vydýchne radista Kosťa. Nerelaxovať, preruší ho Beliajev. Len sme začali. Hľadaj bok. Hľadaj jeho bok, inak nás uškvarí. Vo vnútri tanku teplota stúpa. Ventilátor hučí, ale len poháňa horúci vzduch. Pach spálenej gumy z obručí pojazdových kolies začína byť neznesiteľný. Horíme? Nie. To sa len prehrieva guma z toho šialeného tempa. Dýcha sa ťažko. Každý nádych je námaha. Každý výdych je zachrapčanie. Adrenalín spaľuje sily rýchlejšie než ťažká atletika. Cítim, ako mi krč začína sťahovať lítko pravej nohy, ktorá drží plyn. Ale zastaviť sa nesmieme. Okolo nás je mlynček na mäso. Tanky do seba narážajú, strieľajú na seba zblízka. Vidím, ako susednému stroju odtrhne pás a on sa začne bezradne krútiť na mieste, vystavujúc bok úderu. Sekunda a vzbrokne. Z poklopu nikto nevylieza. Pokračujeme v pohybe. Sme terč. A sme lovci. V tomto oceľovom chaose prežíva ten, kto je rýchlejší, drzejší a kto lepšie cíti svoj stroj. Žmýkam z 34 všetko, čo do nej konštruktéri vložili a ešte kúsok navyše. Vpred. Len vpred. Tam, kde sa v dyme skrýva smrť kalibru 88. V zameriavači je šedá, hranatá silueta. Tiger. Stojí na návrší ako pamätník vlastnej nezraniteľnosti. Jeho väža sa pomaly, s hydraulickým hučaním, ktoré cítim až tu, natáča naším smerom. Vzdialenosť 800 metrov. Podľa učebnice streľby pre tank T-34 je to hraničná vzdialenosť účinnosti. Ale učebnice písali ľudia, ktorí nevideli čelný pancier Tigra. Je tam 100 mm legovanej krupovskej ocele. Krátka zastávka, reve Beliajev. Udriem po brzdách. Tank klesne nosom, odprúženie žalostne zaškrípe. Sekunda znehybnenia potrebná pre mieriča, aby chytil kríž v zameriavači. Výstrel. Na 800 metrov letí granát niečo vyše sekundy. Výsledok vidím v periskope. Snop iskier na čelnom pancieri Nemca. Odraz. Prierazný granát od neho jednoducho odskočil ako hrach od steny a vyletel k oblohe ako hvízdajúci kus zbytočného kovu. Nemcom to ani nepohlo. Preňho je náš výstrel len zaklopanie na dvere, ktoré domáceho pána iba rozhnevalo. Neberie ho to! Výkrik mieriča prechádza do vreskotu. Pancier neprerazený! Bližšie! Beliajevov hlas prehlušuje rev motora a hluk boja. Tlač to, ty smrad, bližšie! Poď na 300 metrov, inak je po nás! 300 metrov. To znamená prejsť pol kilometra po otvorenom poli pod mieridlami najlepšieho tankového kanóna Wehrmachtu. To je samovražda.
Ale stáť na mieste znamená popravu. Niet inej možnosti. Zatlačím plynový pedál tak, že mi noha trpne. Motor V234 vie v maximálnych otáčkach. Ručička otáčkomera letí za 2000. Tank vyrazí z miesta a spod pásov vyhadzuje hrudy zeme. Nejdeme. Letíme. Rýchlosť 60 km za hodinu. Pre 30-tonový stroj v teréne je to za hranicou možností. To je režim, ktorý ničí podvozok. Kolesá narážajú do pásov s takou silou, až sa zdá, že obruče odletia. Vo vnútri nás hádže od boku k boku. Udriem si rameno o pancier, prilba nepomáha. V hlave mi zvoní, ale bolesť necítim. Bolesť príde neskôr. Teraz existuje len vzdialenosť, ktorá sa kráti príliš pomaly. 700 metrov. Vidím záblesk na ústí kanóna Tigra. Vystrelil. Granát preletí ponad nás. Vlna stlačeného vzduchu mi udrie do uší aj cez pancier. Netrafil. Nemec sa ponáhľa. Chápe, že hráme vabank. 600 metrov. Vediem tank hadíkom. Ľavá páka, pravá páka. Korpusom hádže. Vodičovi mechanikovi Tigra sa teraz ťažko natáča celý tank a väža nestíha sledovať moje manévre. Hráme sa so smrťou na schovávačku na šírom poli. Ešte daj, chrapčí Beliajev. Pod mi zalieva oči. Je pálivý, slaný. Nemôžem si ho utrieť. Ruky mám ako prilepené k pákam. Cítim každý kameň pod pásmi, každú jamu. Tank je teraz mojím telom, ktoré napuchlo do rozmerov oceľového mamuta. 500 metrov. Nemec udrie znova. Rana strašnej sily do pravého boku. Šikmo. Škrípanie kovu okov je také, že mi trpnú zuby. Odraz. Máme šťastie. Úhol dopadu granátu na pancier bol príliš ostrý. Ale vo vnútri sa od nárazu odtrhli kúsky materiálu. Ostré šupinky farby a kovu posekali tvár Mieričovi. Nadáva, ale neodťahuje sa od zameriavača. Vydržať, zavrčí veliteľ. 400 metrov. Už vidíme nity na pancieri nepriateľa. Vidíme čierno-biely kríž. Je obrovský. Je to oceľová hora chrliaca oheň. Natáčame sa mu mierne doľava. Snažíme sa chytiť uhol boku. Tam je pancier tenší, 80 mm. To je naša šanca. Jediná. Pripraviť sa, velí Beliajev. Cieľ zameraný, odpovedá Mierič. 300 metrov. Stoj! Pál! Urobím to, čo sa nesmie. Prudko zabrzdím v plnej rýchlosti. Pásy sa zablokujú, tank ide šmikom, kruže sa po tráve ako na lyžiach. Korpusom otočí zotrvačnosť, ale to nám hrá do karát. Nemcovi nastavujeme čelo pod uhlom a sami mierime priamo na jeho bok. Výstrel. Na takúto vzdialenosť sa nedá minúť. Granát sa zahryzne do boku Tigra tesne pod vežou, tam, kde sú uložené náboje. Náraz. Vidím v periskope, ako z nemeckého tanku vytriskne snop ohňa. To nie je len požiar. Je to okamžitá smrť kovu. Vežu mnohotonového stroja nadvihne a posunie nabok. S poklopou šľahá čierny mastný plameň. Dokázali sme to. Zabili sme beštiu. Triumf trvá presne 1 sekundu. Stojíme. Zastavili sme kvôli výstrelu a stali sme sa ideálnym terčom. V zápale duelu sme zabudli, že na boisku nie sme sami. Úder sprava, ako kladivom po nohách. Tank podhodí. Hodí ma hruďou na páky. Ozve sa strašný, škripľavý zvuk trhaného kovu. Tank cukne. Pokúša sa otočiť, ale namiesto pohybu počuť len divoké vytie prevodovky a rachot. Pás! Reve Beliajev. Pás nám odtrhlo! Stroj sa s otrvačnosťou krúti na mieste, rozrývajúc zem nepoškodeným ľavým pásom a zastane. Uviazli sme. Motor beží, ale sme pripútaní k miestu. Všade naokolo otvorené pole. Dym a výbuchy. Vyhrali sme duel, ale prehrali sme preteky.
Teraz sme nehybný cieľ. Oceľová krabica plná ľudí a granátov uprostred najväčšieho mlynčeka na mäso v histórii. Vypnúť motor, velí Beliajev. Hlas má pokojný, až mrazivý. Pripraviť sa na opravu. Kladivo a čapy von! Ticho v priestore mi zvoní v ušiach. Žijeme dovtedy, kým si nás nevšimnú ostatní, ale je to len otázka času. Nemecké mieridlá neodpúšťajú nehybnosť. Pozerám na páky. Sú zbytočné. Moja moc nad strojom skončila. Teraz všetko závisí od toho, ako rýchlo dokážeme spojiť roztrhnuté články pod dažďom guliek a črepín. Vojna nedáva prestávky. Vojna len mení formu. Z pretekov so smrťou na prácu so smrťou. A táto práca sa práve začína. Poklop sa odklápa s ťažkým kovovým zvukom. Vypadávame z tanku priamo do pekla. Vzduch vonku je rozpálený nielen slnkom, ale aj tisíckami výbuchov. Smrdí sírou a spáleným mazivom. Guľky cinkajú o pancier ako krúpy o plechovú strechu. Cink, cink, cink. To si ostreľovači a guľometníci oťukávajú našu 34. Sme pre nich teraz len terče na strelnici. Ale strach necítim. Strach zostal vnútri, v tej tesnej krabici. Tu vonku pracuje len adrenalín a hrubá svalová pamäť. Kladivo, reve Beliajev. Tvár má čiernu odsadzí, oči šialené. Ťahaj pás! Kostia, čap sem! Rýchlo! Pás váži stovky kilogramov. Je to mŕtvý, nepoddajný oceľový had. Chytáme ho holými rukami, necítime popáleniny od horúceho kovu. Svaly nám praskajú od námahy. Traja, ja, veliteľ a radista, ťaháme roztrhnutý koniec a snažíme sa spojiť články. Nabíjač bije kladivom po čapoch pásov a vyráža poškodené články. Každý úder je výdych. Chrup. Črepina z míny ocekne anténu na veži. Vedľa nás vystrekne gejzír zeme. Zasype nás horúca hlina. Nerozptyľovať sa, zavrčí veliteľ. Ťahaj! Vrčíme v odpovedi, až si ideme vykričať hrdlá. Toto nie je práca mechanikov. Toto je drina galejníkov v pekle. Žily na krku nám navierajú, zdá sa, že každú chvíľu prasknú. Napokon sa články stretnú. Čap. Kosťa vráža oceľový čap do otvoru. Udri! Nabíjač sa zaháňa, úder kladiva. Zvonenie, z ktorého nám zalieha v ušiach. Čap zapadne na miesto. Napnúť! Skáčem späť do poklopu na svoje miesto. Ruky sa mi šmíkajú po pákach. Zaradím spiatočku, pridám trochu plynu. Hnacie koleso sa pootočí a napne pás, až zazvoní ako struna. Hotovo! Kričí Beliajev a padá do poklopu. Do tanku! Odchádzame! Sme znova vnútri. Sme znova v kapsule. Tank ožíva. Cítim, ako sa pás zahryzne do zeme a stroj sa po trhnutí pohne. Je to pocit eufórie. Oklamali sme smrť. Opravili sme sa pod paľbou za 4 minúty. Je to rekord, za ktorý by v mieri dávali medaily. Tu za to dávajú len právo prežiť ďalších 5 minút. Kurz nahaj, velí Beliajev. Hlas má veselý a drsný. Žijeme, chlapi, žijeme! Smejeme sa. Je to hysterický smiech, smiech ľuda násť, ktorí práve stáli na okraji hrobu a napľuli doňho. Nabíjač vyťahuje poľnú fľašu, pije hĺd teplej, potuchnutej vody. Kosťa kontroluje guľomet. 5 minút. Presne toľko trvá naše druhé narodenie. Nepriateľa nevidíme. Tento raz to nie je duel. Je to poprava. Niekde tam, vo vzdialenosti 1 kilometra, v hustom kroví, stojí samohybné delo Ferdinand. To nie je tank. Je to pohyblivý bunker s čelným pancierom 200 mm a dlhou hlavňou kalibru 88. Preňho nie sme súper.
sme len papierová krabica. Jeho mierič pokojne, bez náhlenia, otáča kolieskami a nastavuje kríž na našu väžu. Možno práve pije kávu, alebo fajčí. Má čas. My čas nemáme. Vediem stroj v cikcakoch, ale pre granát letiaci rýchlosťou 1000 metrov za sekundu je môj cikcak len priamka. Náraz nepočujem. Svet sa proste zrazu vypne. Niet zvuku. Niet svetla. Je tu len príšerný tlak, ktorý stláča pľúca a vyráža vedomie ako zátku z fľaše. Granát z Ferdinanda prestrelil väžu skrz naskrz. Kinetická energia 10-kilového kusu ocele v uzavretom priestore mení vzduch na pevnú hmotu. Tlaková vlna a tisíce črepín z panciera urobia svoje v zlomku sekundy. Preberám sa kvôli pachu. Je to pach bitúnku. Ostrý, žalúdok dvíhajúci pach medi, surového mesa a spálenej vlny. V ušiach mi píska ako píšťala parnej lokomotívy. Vysoký, neprerušovaný tón. Pokúšam sa zakričať Veliteľ! Ale pery sa mi hýbu bezhlasne. Som hluchý. Otáčam hlavu dozadu. Väža nie je. Teda ona tam je, ale v jej vnútri je len kaša. Beliajev, kosťa, nabíjač. Už nie sú. Je tam len červená dymiaca hmota na závere dela a na stenách. Prierazný granát pri prechode pancierom vytvoril vo vnútri vír rozžeravených črepín. Zahynuli okamžite. Jednoducho im niekto zhasol svetlo. Žijem. Prečo žijem? Miesto vodiča mechanika je pod úrovňou venca veže. Tlaková vlna preletela nado mnou, len ma omráčila a hodila mi tvár na prístrojovú dosku. Tank stojí. Motor zhasol. Alebo beží? Nepočujem. Cítim vibrácie v chrbte. Takže srdce stroja bije. Treba ísť. Inštinkt mi reve v hlave, predierajúca cez vatu šoku. Dostaň stroj preč. Teraz nás dorazia. Pokúšam sa chytiť pák riadenia. Je to reflex. Mozog posiela signál rukám. Zovrieť prsty. Ťahať k sebe. Ale páky sa nehýbu. Pozerám sa dolu. Zvláštne. Prečo na pákach leží niečo červené a beztvaré? Kde mám rukavice? Kde mám prsty? Bolesť neprichádza hneď. Najprv príde údiv. Detské, hlúpe nepochopenie. Vidím svoje predlaktia. Rukávy kombinézy sú roztrhané a nasiaknuté niečím čiernym. A ďalej, tam, kde majú byť dlane, tam nie je nič. Len rozdrvené kosti, biele úlomky trčiace z červeného mesa a zdrapy kože. Tlaková vlna alebo veľká črepina mi odťala obe dlane, ako keby niekto použil záhradnícke nožnice. Čisto, špinavo, strašne. Krv nekvapká, strieka v púlzoch, v rytme splašeného srdca. Jasná červená arteriálna krv zalieva čierne ebonitové rukovete pák, steká mi na kolená, na pedále. Pozerám na tie pahýle a nemôžem uveriť, že je to moje telo. To musí byť nejaká chyba. To nie je možné. Veď ja cítim prsty. Cítim, ako zvieram peste. Fantómová bolesť klame mozog. Zdá sa mi, že ruky sú tam, len ma neposlúchajú. Ale oči vidia pravdu. A v tej sekunde pískanie v ušiach začína ustupovať a nahrádza ho narastajúci hukot. Vracia sa mi sluch. A so sluchom prichádza bolesť. Nevalí sa ako vlna, ale ako tsunami. Horúca, oslepujúca, trhajúca vedomie na kusy. Pokúšam sa vykríknuť, ale z hrdla mi vyjde len chraplavé, bublavé zavíjanie raneného zvieraťa. Som sám. V oceľovej krabici, ktorá sa o minútu stane mojím hrobom. Okolo mňa sú mŕtvi druhovia. A moje ruky, môj hlavný nástroj, moja jediná zbraň sa zmenili na krvavé zdrapy. Tank je predĺžením tela tankistu. Bez rúk je tank len kopa šrotu. A tankista bez rúk
je len kus mesa. Pozerám na prístroje cez clonu slz a bolesti. Tlak oleja klesá. Treba to vypnúť. Nie, treba ísť. Ale čím? Čím mám ísť? Krv mi zalieva podlahu. Život zo mňa odchádza s každým úderom srdca. Ešte 2 minúty takéhoto krvácania a odpadnem. A už sa nepreberiem. Musím niečo urobiť. Musím zapchať tie diery v tele, inak je koniec. Ticho vo vnútri tanku zvoní hlasnejšie než delostrelecká kanonáda. Je to vákuum, ktoré vzniklo po smrti posádky. Som sám. Okolo mňa je pokrútený kov a to, čo zostalo z mojich priateľov. Vzduch je hustý, lepkavý, nasiaknutý sladkastým pachom smrti a ostrým smradom zhoreného prachu. Ale nemám čas smútiť. Mám dôležitejší problém. Z mojich rúk vyteká život. Pozerám sa na pulzujúce pramienky krvi. Tepny sú preťaté. Zdravotná štatistika hovorí jasne. Pri takomto zranení má človek 3 až 5 minút, kým stratí vedomie z vykrvácania. Potom príde hypovolemický šok a smrť. 2 minúty som už premárnil s pamätávaním sa. Zostali 3. Čas sa stiahol do tuhej pružiny. Panika nie je. Emócie sa vypli, ako by vyhodilo poistky v elektrickej sieti. Zostal len chladný, kalkulujúci rozum. Mozog sa zmenil na palubný počítač, ktorý rieši úlohu s jednou neznámou. Ako uzavrieť potrubia? Lekárnička? Visí na stene bojového priestoru, za chrbtom mŕtvého nabíjača. Nedá sa tam dočiahnuť. Vstať nemôžem, nohy sa mi šmýkajú v kaluži vlastnej krvi a sily mi chýbajú. Potrebujem niečo tu, po ruke. Presnejšie povedané, pod nohami. Pátram pohľadom po podlahe. V rohu, pod pedálmi, sa povaľuje kopa zaolejovaných handier. Špinavé handry, ktorými sme utierali prevodovku. Sú čierne od oleja, nasiaknuté naftou a prachom. Je to ideálna liaheň gangrény. Ale gangréna zabíja za niekoľko dní, zatiaľ čo krv ma zabije teraz. Niet inej možnosti. Zošmyknem sa zo sedadla na podlahu do úzkeho priestoru medzi pákami a muníciou. Je tu tesno. Kolená sa mi opierajú o páky. Do zubov schmatnem kus handry. Látka je drsná, slaná od oleja a špiny. Chuť nafty mi naplní ústa a vyvolá nevoľnosť, ale krč potlačím. Zubami a kolenami tú handru rozprestieram. Je to divoká, zvieracia choreografia. Pahýl pravej ruky si zovrieme medzi kolená, fixujem ho mŕtvým stiskom. Teraz musím omotať škrtidlo. Robím slučku, pomáham si bradou a ľavým pahýľom. Každý pohyb sa ozýva výbuchom bolesti, ktorá mi pred očami vybuchuje ako biele svetlo. Ale nesmiem prestať. Ťahaj, sypím cez zaťaté zuby. Ťahaj, ty mrcha. Zubami uťahujem uzol. Vrčím ako pes, ktorý sa zahryzol do kosti. Látka sa zarezáva do mesa nad lakťom. Musím stlačiť tepnu. Ešte silnejšie. Ešte. Čeľuste mi sťahuje krč. Cítim, ako sa mi drolia zuby, ale ťahám ďalej. Prúd krvi sa spomaľuje. Vodopád sa mení na lenivé vytekanie. Prvá je hotová. Teraz ľavá. Sily mi ubúdajú. Krúti sa mi hlava. Pred očami mi plávajú čierne mušky. Je to nedostatok kyslíka. Mozog začína šetriť zdroje a odpája perifériu. Videnie sa mení na tunelové. Vidím len svoju ľavú ruku a kus handry. Celý proces sa opakuje. Zovrieť kolenami, nahodiť slučku, utiahnuť zubami. Tento raz ma bolesť zasiahne tak silno, že na sekundu strácam orientáciu. Tma. Prepadám sa do hlbokej, mäkkej jamy. Tam je ticho a nič nebolí. Tam sa dá proste zaspať. Nespať! Môj vlastný hlas znie ako cudzie chraplavé brechanie. Nespať, Konovalov! Zdochneš! Zahryznem si do pery až do krvi, aby som bolesťou prebil tú mdlobu.
Trhnutie hlavou. Úzol je utiahnutý. Krváca nezastavené. Sedím na podlahe tanku opretý chrbtom o pancier. Celý som od oleja, špiny a krvi. Namiesto rúk mám špinavé, beztvaré zámotky z handier. Vyzerám ako mesiar, ktorý sám skončil pod nožom. Ruky ma pália ako oheň. Mám pocit, ako by ich niekto strčil do roztaveného olova. Ale je to dobrá bolesť. Živá. Znamená to, že nervy ešte fungujú. Snažím sa lapiť dých. Pľúca pracujú so sypotom, vdychujúc ťažký vzduch. Teraz musím zistiť, kde som. S námahou sa podopriem na lakťoch a pozriem do rozbitého periskopu vodiča mechanika. Sklo je popraskané ako pavučina, ale výhľad tam je. To, čo vidím, je horšie než smrť. Stojíme v Neline. Okolo nás je cintorín techniky. Čierne kostry tankov, našich aj nemeckých. A medzi nimi sa prískokmi pohybujú šedé postavičky. Pechota. Nemci. Idú v rojnici a prečesávajú pole. Dorážajú ranených. Kontrolujú vyradené stroje. Vidím, ako jeden z nich vyskočí na pancier nedaleko stojacej 34-ky, hodí dovnútra granát a hneď zoskočí. Tlmený výbuch vo vnútri. Z poklopov sa vyvalí dym. Kontrolný výstrel do hlavy tanku. Som v obklúčení. Pomoc nepríde. Vysielačka je zničená spolu s radistom. Naši ustúpili, alebo sa prebili ďalej, nechajúc tu zasiahnuté stroje. Ja som pre svojich už len v kolónke nenávratné straty. Riadok v úmrtnom oznámení. Nemecká pechota sa blíži. 200 metrov. O 5 minút budú tu. Uvidia neporušený korpus, zabúchajú pažbou na pancier. Ak neotvorím, vyhodia poklop do vzduchu alebo nás uškvaria termitom. Zajatcom nebudem. Komisárov a tankistov do zajatia neberú a mrzákov už vôbec nie. Proste ma na mieste zastrelia ako chorého koňa. Pozerám na svoje ruky pahýle. Nemôžem zjať pištoľ. Nemôžem vytiahnuť poistku granátu. Nemôžem sa dokonca ani sám zastreliť, aby som im nepadol do rúk živý. Som absolútne bezmocný. Beznádej mi prebodáva srdce ako ľadová ihla. V tom mi pohľad padne na prístrojovú dosku. Ručička teploty vody. 100 stupňov. Motor je horúci. Ešte nevychladol. Tank je zbraň. Aj keď nemá granáty, má 30 tón váhy a 500 konských síl. Tak to teda nie, šepkám popraskanými perami. Figu borovú dostanete a nie úmrtné oznámenie. Ak zomrieť, tak v pohybe. Ak zhorieť, tak spolu s nimi. Musím nahodiť stroj. Musím vytrhnúť túto oceľovú hrobku s pazúrou smrti. Ale ako? Ako mám stlačiť tlačidlo štartéra bez prstov? Ako mám preradiť rýchlosť, keď páka vyžaduje chlapskú silu a ja mám len pahýle kostí omotané špinavými handrami? Odpoveď prichádza sama. Odpoveď je strašná, ale jediná možná. Telo je nástroj. Ak sa jeden nástroj pokazil, použi iný. Pozerám sa na svoje nohy. Tie sú celé. A začína sa boj nie s nepriateľom, ale s vlastným dokaličeným telom. Boj o právo urobiť posledný výpad. Motor beží. 12 valcov mi vibruje za chrbtom a prenáša chvenie až do chrbtice. Tento rytmus ma upokojuje. Kým motor bije, tank žije. A ak žije tank, žijem aj ja. Ale motor na voľnobehu, to je len hluk. Aby som sa dostal z tejto oceľovej rakvy, musím prinútiť stroj k pohybu. Musím zaradiť rýchlosť. Pozerám sa na radiacu páku. Je to dlhá oceľová tyč s ebonitovou guľou na konci, ktorá trčí napravo od sedadla. Za normálnych okolností treba na zaradenie jednotky v T-34 silnú a zdravú chlapskú ruku.
Prevodovka tu nie je synchronizovaná. Ozubené kolesá do seba musíte vrážať hrubou silou a lámať odpor kovu. Niekedy sme si pomáhali kolenom, inokedy v mraze aj búracím kladivom. Ja však ruky nemám. Mám len 2 krvácajúce kýpte obmotané špinavými handrami. Ak sa pokúsim potlačiť páku kýpťom, jednoducho sa zošmyknem. Alebo stratím vedomie od bolesti skôr, než ozubené kolesá zapadnú. Úloha sa zdá byť neriešiteľná. Inžinierská slepá ulička. Konštrukcia bojového stroja nepočíta s človekom bez dlaní. Tank je navrhnutý pre zdravých ľudí s oboma rukami a nohami. Mrzáci tu nemajú miesto. Ja však nechcem zomrieť. Pud sebazáchovy funguje rýchlejšie než logika. Skenuje moje telo a hľadá zdroje. Ruky nie sú. Čo zostalo? Ramená, chrbát, nohy. Nohy. Pozerám sa na svoje kirzové čižmy. Ťažké, hrubé, veľkosť 43. Podrážka je hrubá, nepoddajná. V takýchto čižmách sa dobre brodí blatom, ale chýba v nich citlivosť. Cez vrstvu kože a onucí páku nepocítim. Potrebujem hmat. Potrebujem úchop. Riešenie prichádza okamžite. Divoké a absurdné. Musím sa vyzliecť. V tesnom priestore vodiča sa prehýbam na poli a čelom sa opieram o tyč riadenia. Chrbtom mi vystreľuje bolesť, ale nevšímam si ju. Tvár mám pri pravej čižme. Cítiť z nej krém na topánky, hnoj a starú krv. Otváram ústa a zubami chytám klskú špinavú šnúrku. Je to ponižujúce. Cítim sa ako zviera, ako potkan zahnaný do kúta, ktorý si hryzie vlastný chvost. Šnúrka je tvrdá, nasiaknutá olejom. Medzi zubami mi škrípe piesok. Mykám hlavou, vrčím, sliny sa mi miešajú s prachom. Úzol drží pevne. Pred bojom som si ho vždy poriadne utiahol, aby sa čižma neplandala. No tak, mrmlem cez zaťaté zuby. Prudký trh hlavou dozadu. Počujem praskot. Buď povolili nitky, alebo mi praskla sklovina na zube. Šnúrka podvoluje. Povolila. Vyplúvam špinavý špagát a začínam triť čižmu o petu ľavej nohy. Vzťahujem ju dole, pomáhajúc si špičkou ľavej čižmy. Čižma s mľasknutím sklzne dole. Pravá noha zostáva holá. Špinavé spotené chodidlo v rozmotanej onuci. Onucu strhávam prstami ľavej nohy. Teraz som bosý. Holá ľudská koža uprostred desiatok tón chladného, agresívneho kovu. Vyzerá to úboho a je to moja jediná nádej. Teraz sa začína najstrašnejšia gymnastika v mojom živote. Ľavá noha v čižme si líha na pedál hlavnej spojky. Pedál je tuhý ako pružina v pasci. Aby sa dal vytlačiť až na doraz, treba vyvinúť silu niekoľkých desiatok kilogramov. Opieram sa lopatkami o operadlo sedadla a tlačím. Svaly na ľavom stehne mi kamenejú. Pedál klesá. Kotúče spojky sa rozopínajú. Motor je odpojený od prevodovky. Teraz je na rade pravá, holá noha. Dvíham ju a neprirodzene sa vytáčam v panve. Kolenný kĺb zapraská. Chodidlo nahmatáva radiacu páku. Kov je ľadový a klský. Na hlavici je moja krv, ktorá mi stekala z rúk. Snažím sa zachytiť páku klembou chodidla ako opica vetvu. Prsty na nohe sa krčovito sťahujú a hľadajú oporu. Prvý pokus. Noha sa šmíka. Páka sa ani nepohla. Vrčím od bezmocnosti. Pot mi zalieva oči, štípe v odreninách na tvári. No tak, kričím sám na seba. Druhý pokus. Petu zakladám za páku a prstami sa opieram o kulisu z druhej strany. Vzniká vidlica. Teraz treba zatlačiť. Dopredu a doľava. Do prvého prevodového stupňa. Tlačím. Páka ide stuha, s kovovým škrípaním. Prevodovka sa bráni. Nerozumie tomuto jazyku. Potrebuje tvrdý úder ruky, nie mäkké zatlačenie bosou nohou.
Bolesť v kýpťoch pulzuje v rytme úsilia nohy, ako by celé telo bolo prepojené jednou obnaženou nervovou sieťou. Trh celým trupom. Klak. Zvuk podobný výstrelu. Páka zapadla do drážky. Jednotka je zaradená. Pomaly, milimeter po milimetri, uvoľňujem ľavú nohu zo spojky a súčasne pritláčam pravú, holú, k plynovému pedálu. Tank sa zachveje. Rachot pásov prehluší dunenie motora. Stroj sa pohol a vyrazil vpred. Ideme. Dýcham ťažko, s chrapotom ako uštvaný kôň. Dokázal som nemožné. Spojil som svoje telo s mechanizmom. Teraz som súčasťou pohonu. Moja holá noha je pákou. Moje kýpte sú volantom. Ale na radosť je priskoro. Tank sa hýbe, ale ja nič nevidím. Dvíham hlavu k priezoru. Pozorovacia štrbina je zaliata hustou hnedou tekutinou. Je to krv. Moja krv, ktorá striekala z rúk, keď ma omráčilo, a krv mojich druhov, ktorých rozmetalo po veži. Sklo je mútne, nepriehľadné. Som v slepom stroji. Musím ho utrieť. Reflex zareaguje okamžite. Zdvihnúť ruku a utrieť. Trhnem pravým ramenom a narazím obviazaným kýpťom do prístrojovej dosky. Bolesť ako elektrický šok mi prebehne telom od temena až po pety. Zavíjam a zahryznem si do pery až do krvi. Zabudol som. Znova som zabudol, že nemám ruky. Toto poznanie si musím do hlavy vbíjať za každým nanovo cez bolesť. Utrieť to niet čím. Ak sklu nedočiahnem. Pritláčam tvár priamo k priezoru a snažím sa nájsť aspoň malý čistý kúsok. Tam, v rohu, je priezor veľký ako škatulka od zápaliek. Cez neho preniká svetlo. Úzky lúč slnka mi dopadá na kolená, na krvavé obväzy. Tento lúč je môj jediný orientačný bod. Moja Ariadnina niť. Vidím kúsok neba a horizont. Nič viac. Žiadne jamy, krátery, ani nemecké tanky. Je to šialenstvo. Viesť 30-tonový kolos cez boisko a pozerať sa pritom cez kľúčovú dierku. Ale nemám na výber. Ak zastavím, aby som otvoril poklop a vykúkol, zloží ma ostreľovač. Ak zostanem stáť, dorazí ma delostrelectvo. Len pohyb. Slepý, tvrdohlavý pohyb. Opieram sa kýpťami o bočné páky riadenia. Tu potrebujem inú techniku. Ťahať k sebe nemôžem. Nemám sa čím zachytiť. To znamená, že musím tlačiť. Tlačiť od seba a využívať váhu tela. Nalieham ľavým ramenom na ľavú páku a vtláčam kýpeť do chladnej ocele. Handra okamžite nasiakne čerstvou krvou. Rana sa otvorila. Bolesť sa stáva bielým šumom, pozadím, ktoré jednoducho existuje ako hukot motora. Páka sa poddáva smerom vpred. Ale to nič nerieši. Je to chod na prázdno. Tank nezatáča. Chápem svoju chybu. Páky bočných spojok fungujú na princípe rozpojenia. Aby som odbočil doľava, musím pritiahnuť ľavú páku k sebe. Slepá ulička. Fyzika je proti mne. Horúčkovito hľadám riešenie. Ako pritiahnuť tyč bez prstov? Hák. Musím si z rúk urobiť háky. Zakladám kýpte pod horizontálne rukovete pák, opieram sa kosťou predlaktia z dola nahor a začínam zakláňať truk dozadu, visiac na pákach celou svojou váhou. Trenie obväzov okov. Krlže sa to. Ruky sa mi šmýkajú. Opakujem to. Zakladám ich hĺbšie až po lakte. Zvieram páku v lakťovom ohybe. Takto. Teraz ťahám chrbtom. Tank trhne doľava. Podarilo sa. Bočná spojka sa rozpojila, pás pribrzdil. Bolí to neskutočne. Páka sa zarezáva do mäkkých tkanív, klačí na nervové zakončenia, drví už aj tak polámané kosti. Ale stroj poslúcha. Teraz už viem, ako ovládať. Som kentaur. Železný trup, dízlové srdce
a ľudská vôľa namiesto hydrauliky. Predo mnou sú 3 kilometre pekla a ja ich prejdem, aj keby som mal ten tank tlačiť zubami. 3 kilometre. V bežnom živote je to 20 minút pomalej chôdze. Na cvičení 5 minút pochodu v priamom smere. Tu, v epicentre bitky pri Prochorovke, sú 3 kilometre vzdialenosťou zo Zeme na Mesiac. Je to nekonečno, posiaté mínami, krátermi a horiacim kovom. A mne nezostáva nič iné, než toto nekonečno prekonať naslepo. Moje jediné oko, mútny priezor zaliatý hnedým kalom, mi už nepomáha. Úzky lúč svetla, ktorý sa predieral cez špinu, zmizol, keď sa slnko schovalo za dymovú clonu horiaceho poľa. Som v tme. Tank ide vpred, ale ja neviem kam. Nevidím orientačné body, nevidím horizont, nevidím dokonca ani kapotu vlastného stroja. Ak pôjdem rovno, môžem naraziť do nemeckej batérie. Ak odbočím doľava, zrútim sa do protitankovej priekopy. Z žalúdka mi začína stúpať panika, chladná a sliská. Som uväznený v železnej debne, ktorá sa rúti nikam. V tom mi pamäť, tá zvláštna vec, vyhodí na povrch hlas inštruktora Rybakova. Výcviková trieda v Nižnom Tagile, rok 42. Rybakov, starý tankista s popálenou tvárou, búcha ukazovadlom po tabuli. V boji vás môžu oči sklamať. Dym, špina, strach. To všetko oslepuje. Ale uši... Tankistové uši vidia v rozsahu 360 stupňov. Učte sa počúvať vojnu, chlapci. Ona sa rozpráva. Zatváram oči. Vo vnútri tanku je hrmot, ale nútim sa odfiltrovať hluky. Odstrihávam rev vlastného dízlu, rachot pásov, škrípanie odpruženia. Počúvam to, čo je vonku. A chaos sa rozpadá na jednotlivé časti. Napravo ostrý, bičovitý zvuk, ako by obrovský pastier práskal bičom. Trach, tach! Zvuk je suchý, piskľavý, nepríjemný. To sú nemecké delá. 75 mm s dlhou hlavňou. Pália s vysokou ústevou rýchlosťou. Granát prerezáva vzduch s charakteristickým syčaním prechádzajúcim do hvizdu. Tento zvuk vyvoláva triašku. Je to zvuk cudzej zloby. Znamená smrť. A naľavo, niekde ďaleko vpredu to znie inak. Tam dunivý, rozliehajúci sa bas. Búm! Hlboký, hrdelný rev, od ktorého vibruje zem. To sú húfnice. To sú naše 122 mm delá, alebo plukovné 76 mm kanóny ZIS-3. Tie nepráskajú, tie hrmia. Udierajú ťažko, dôkladne. Je to hlas domova. Zvieram páky kýpťami. Teraz mám kompas. Nie magnetický, ale akustický. Za basom. Šepkám a vypľúvam hustú slinu. Choď za basom, milá moja. Tam sú naši. Ťahám ľavú páku, zovretú v lakťovom ohybe. Bolesť mi preniká rukou až k ramenu, ako by mi do kosti krútili skrutku. Ale trpím. Tank poslušne zatáča doľava, unikajúc pred ostrým nemeckým štekaním smerom k sovietskému hrmeniu. Plazíme sa. Terén cítim zadkom. Teraz sa tank naklonil dopredu. Klesanie. Teraz náraz. Drkotanie zubov. Kráter. Pracujem s plynovým pedálom holou pravou nohou a cítim každý mikrón jeho dráhy. Trochu viac otáčok pri stúpaní, ubrať pri klesaní. Stal som sa jedným celkom s prevodmi. Cítim, ako ozubené kolesá melú krútiaci moment, ako sa lamely spojok zvierajú a rozopínajú. Výbuch celkom blízko. Tankom nadhodilo ako detskou hračkou. Udieram si hlavu o zameriavač. Tma pred očami vybuchuje v iskrách. Motor vynecháva.
Otáčky padajú. Tlačím plyn. Snažím sa chytiť rytmus, ale neskoro. Ticho. Zastali sme. Zdochlo nám to na dne nejakej jamy. To je koniec. Stojací tank, to je mŕtvola. Nemci teraz začujú, že motor stíchol a zasypú tento štvorec mínami. Musím naštartovať. Naťahujem sa k tlačidlu štartéra na prístrojovej doske. A znehybnem. Tlačidlo. Malé čierne tlačidlo, veľké ako minca. Aby som ho stlačil, potrebujem prst. Ja prsty nemám. Mám len 2 krvavé, opuchnuté kýpte, obalené v klských handrách. Ak vrazím kýpťom do palubnej dosky, stlačím naraz 3 vypínače, alebo sa jednoducho zošmyknem. Navyše, na naštartovanie horúceho motora V2 treba súčasne stlačiť štartér a pridať trochu plynu, aby piestiky palivového čerpadla vstrekli naftu. Ruka na tlačidle, noha na pedáli. Tak sa to robí. Ale ruky nie sú. Pozerám na palubnú dosku, potom na pedále. Vzdialenosť. Meter. Moje telo nie je z gumy. Skúšam to stlačiť kýpťom. Šmíkam sa. Udieram čerstvou ranou okou. Bolesť je taká, že kričím na celé hrdlo, ale výkrik sa stráca vo vate kukly. Ešte raz. Vedľa. Čas nie je. Počujem, ako o pancier cinkajú črepiny. Zameriavajú sa. Schádzam zo sedadla dole na podlahu. Krútim sa do uzla ako červ, ktorého preťali rýľom. Chrbát si opieram o priečku motorového priestoru, hlavu mám niekde pod prístrojovou doskou. Dvíham ľavú nohu, tú v čižme. Dvíham ju nad hlavu, kríže si opieram o páky. Špína s čižmy mi sype do tváre, do úst, do očí. Špičkou čižmy hľadám tlačidlo štartéra. Pravá noha, holá, klská od potu a oleja, nahmatáva plynový pedál. Visím v tejto smiešnej, ponižujúcej póze, ukrižovaný medzi mechanizmami. Človek kýpeť, pokúšajúci sa oživiť 30-tonové monštrum. No tak pohni, chrapčím. Ľavá čižma nachádza tlačidlo. Cítim jeho tvrdosť cez podrážku. Stlačiť. Tlačím nohou na prístrojovku. Súčasne prsty pravej holej nohy zvierajú plynový pedál. Viú. Štartér zavil. Elektromotor sa snaží pretočiť kľukový hriadeľ. Málo plynu. Tlačím prstami nohy silnejšie, až do krvča v klenbe chodidla. Viú. Trrr. Motor zakašle, vypluje oblak dymu a naskočí. Trup naplní hlboký, vyrovnaný rachot. Vibrácia života sa vracia. Je to tam, smejem sa. Je to šialený, štekavý smiech. Naštartoval som tank nohami. Teraz to najťažšie. Vrátiť sa do sedadla. Krútim sa, vyťahujem sa na lakťoch, kýpťoch. Každý pohyb zanecháva na pancieri krvavú stopu. Obvezy sa zošmykli. Vidím bielu kosť vretenného klbu, ako vyčnieva z mesa. Trie sa o železo. Zvláštne, ale bolesť takmer necítim. Existuje len chladné vedomie. Toto je kosť, toto je moje telo. A ono sa rozpadá. Padám do sedadla vodiča. Dých mi so siskotom uniká z hrude. Srdce mi bije tak silno, až sa zdá, že mi poláme rebrá. Zaraďujem rýchlosť. Znova nohou, znova ten strašný kopanec holou petou. Tank sa plazí hore, dostáva sa von z krátera. Opäť navigácia podľa zvuku. Nemecký bič stíchol, zostal vzadu. Sovietsky bas zosilnel. Už len nehrmí, už otria sa zemou naokolo. Blížime sa. Neviem, koľko času uplynulo. Minúta, hodina, večnosť. Čas sa tu nemeria minútami, ale počtom úderov srdca a litrami stratenej krvi. Hlava mi oťažieva ako olovená guľa. Pred očami mi plávajú farebné kruhy. Strata krvi si pýta svoju daň. Organizmus to vzdáva. Cítim, ako mi chlad stúpa od nôh k bruchu. Nespať. Hlavne nespať.
Bijem sa kýpťami po lícach a rozmazávam si krv po tvári. Bolesť ma na sekundu preberie, ale potom sa hmla vracia. Zrazu sa zvuk mení. K duneniu kanonády sa pridáva iný zvuk. Časté, prerušované klepotanie. Ta. Guľomety. Maximy. Tento zvuk si s ničím nepomýlim. Je to zvuk našej pechoty. To znamená, že som došiel. Prebil som sa cez pásmo nikoho. Som takmer u svojich. Ale takmer sa vo vojne nepočíta. Aj vlastní ma môžu odpáliť. Osamelý tank prichádzajúci od Nemcov, bez rozlišovacích znakov, s odtrhnutou anténou a rozbitou vežou, to je podozrivý cieľ. Nemôžem dať signál. Svetlicovú pištoľ nemám. Vysielačka nefunguje. Poklop otvoriť nedokážem. Jednoducho idem za zvukom guľometov a dúfam, že do mňa nevypália z protitankového kanóna. Páky tlačia na kosti. Handry na rukách sa zmenili na krvou nasiaknuté papiermašé. Prischli k ranám a každý pohyb ich odrha aj s mesom. Cítim, ako mi chrumkajú kĺby. Už nie som človek. Som biomechanický úzol spájajúci páky a pedále. Som vôľa, uväznená v umierajúcom tele. Ešte 100 metrov. Ešte 50. Musím ten stroj doviesť. Musím doviesť seba. Musím tejto vojne dokázať, že človeka je ťažšie zlomiť než oceľ. 47 minút. Presne toľko trvá večnosť, stlačená do kilometrov rozritej zeme pod pásmi. Neviem, ako idem. Vedomie mi funguje v zábleskoch ako stroboskop. Záblesk? Vidím úzky pásik svetla v priezore. Záblesk? Cítim, ako sa pravé holé chodidlo šmíka po plynovom pedáli v kaluži vlastnej krvi. Záblesk? Pekelná bolesť v lakťoch, keď sa celou váhou opieram o páku, aby som skorigoval smer. Môj tank už nie je bojový stroj. Je to 30-tonový neriadený projektil, vystrelený do tyla vlastných vojsk. Už dávno som prestal rozlišovať zvuky. Hukot motora splynú so zvonením v ušiach do jedného monotónneho tónu, ktorý mi vrta mozog. Nepočujem výstrely, nepočujem krik pechoty, okolo ktorej sa rúti moja dymiaca, rozbitá T-34. Vojaci v zákopoch ma odprevádzajú vydesenými pohľadmi. Vidia tank prízrak, anténa odpílená, väža čierna od sadzí, kanón mierí do zeme, poklopy uzavreté a stroj letí cikcakmi, ako by bol opitý, drviac kríky a drôtené zátarasy. Musím zastaviť. Inštinkt mi hovorí, že som už hlboko v tyle. Tu nie sú krátery, tu je tráva zelená, nespálená. Ale nemôžem zastaviť. Jednoducho nemám silu vytlačiť spojku a vyhodiť rýchlosť. Moja ľavá noha, ktorá na začiatku cesty stlačila pedál spojky, teraz znecitlivela a zmenila sa na kameň. Pravá noha je v krči zaklesnutá na plyne. Som rukojemníkom vlastnej zotrvačnosti. Pôjdem, kým sa neminie nafta, alebo kým nenarazím do prekážky, ktorá dokáže túto oceľovú lavínu zastaviť. Vpredu vyrastá stena. Vidím ju nejasne ako tmavú škvrnu na svetlom pozadí. Nie je to nemecký tank. Je to niečo drevené, hlinené, bunkre alebo sklad. Brzdiť niet čím, ruky nie sú, nohy nestačia. Odpusť, ty stroj náš, šepkám a zatváram oči. Náraz. Tank vráža do brvnového spevnenia s rachotom pripomínajúcim zrážku vlakov. 30 tón ocele v rýchlosti 40 km za hodinu láme borovicové brvná v 3 vrstvách ako zápalky. Zem sa vzpína. Brvná praskajú, pukajú, rozlietavajú sa na triesky. Tank preráža stenu, vtrhne dovnútra priestoru a zastane, zapretý čelným pancierom do hlineného valu zadnej steny. Motor naposledy zakašle a zhasne. Ticho. Toto ticho je strašnejšie než kanonáda. Je absolútne.
Tlačí na ušné bubienky ako ťažká vatová prikryvka. Prach zvírený nárazom pomaly sadá v lúčoch slnka, ktoré prenikajú cez prielom v streche. Vonku vypukne panika. Je to tylový ošetrovací prápor. Sanitári, lekári, ľahko ranení, všetci sa rozutekajú. Niekto kričí hysterickým hlasom. Nemci! Prielom! Tanky v tyle! Ľudia chytajú pušky, granáty. Sú presvedčení, že ide o nemecký manéver, že teraz z poklopu vylezú SS-áci so samopalmi a začnú všetkých bezhlavo kosiť. K tanku pribieha politruk s pištoľou TT v ruke. Je bledý. Ruky sa mu trasú, ale je pripravený striedať. Vylez von! Reve a mierí do priezoru. Vylez, ty potkan, lebo ťa odpálim granátom! Tank mlčí. Ani zvuk, ani pohyb. Len horúci kov praská ako chladne a z prerazenej vane kvapká olej. Politruk pristúpi bližšie. Vidí hviezdu na veži, vidí charakteristickú siluetu T-34. Skloní pištoľ. Náš, vydýchne. Súdruhovia, je to náš. Mechanik, vypni motor. Vylez! Nikto však nevylieza. Možno je prázdny, pýta sa mladučká zdravotná sestra a k hrudi si pritíska tašku s obväzmi. Možno sem došiel sám. Tank sám nejazdí. Pochmúrne utrúsi starý sanitár so zaviazanou hlavou. Podajte mi páčidlo. Poklop je zaseknutý. Prinesú páčidlo. Dvaja statní vojaci vylezú na predný pancier. Vrážajú hrot páčidla do štrbiny vodičovho poklopu. Zatlačte! Raz, dva! Kov škrípe. Zámok deformovaný výbuchom a nárazom nepovoľuje. Ešte raz! Zaberte! S praskotom povolí poistka. Ťažký kryt poklopu sa odklopí nabok a narazí do panciera. Z čiernej diery sa vyvalí oblak ťažkého, dusivého zápachu. Nie je to len pach stroja. Je to pach bitúnku. Zmes nafty, spáleného prachu, výkalov a hustého, sladkastého pachu čerstvej krvi. Sanitár nakúkne dnu a odtiahne sa zakrývajúc si ústa rukou. Pre Boha živého, šepká s obelenými perami. Lekára! Rýchlo, lekára! Vo vnútri, v polotme bojového priestoru sedí človek. Alebo to, čo z neho zostalo. Je v bezvedomí. Hlava mu padla na prístrojovú dosku, tvár sa mu oprela o ciferník tachometra a rozbila sklo. Kukla sa mu zošmykla a odhalila vlasy zlepené potom a špinou. Ale nie to prinútilo ostrieľaných sanitárov zmeravieť od hrôzy. Pozerajú sa na ruky. Ruky nie sú. Na pákach riadenia ležia dva krvavé, beztvaré kýpte. Špinavé handry, ktorými boli omotané, sa rozmotali a visia v zdrapoch nasiaknutých čiernou, zrazenou krvou. Biele kosti predlaktí, obnažené a roztrieštené, sa opierajú priamo o vrúbkovanú oceľ pák. Je vidieť, ako nemý človek tlačil na kov a dral si mäso až na kosť. Páky sú pokryté vrstvou tkaniva a zaschnutej krvi, ako by ich natreli červeným lakom. Ako on mohol ísť? Pýta sa niekto šeptom. Čím riadil? Pohľad lekára sklzne nižšie. Na podlahe, v kaluži oleja a krvi, leží kirzová čižma. A na plynovom pedáli stúhla holá, špinavá ľudská noha. Prsty na chodidle sú v krči zaťaté tak, že sa vrili do kovu pedála ako vtáčie pazúry. Koža na pete je zodratá do mesa, stopa po úderoch do radiacej páky. Druhá noha, v čižme, nadoraz vytlačila spojku. Je to nemožný, surrealistický pohľad. Človek kýpeť, ukrižovaný na mechanizmoch tanku, splynutý s ním v jedinom smrteľnom úsilí. Žije? Hlas politruka sa trasie. Lekár vyskočí na pancier, nakloní sa do poklopu a priloží prsty ku krčnej tepne tankistu. Sekunda.
2, 3. Má puls, zakričí. Ledva hmatateľný, ale je tam. Vytiahnite ho. Opatrne, netrhajte tie kýpte. Škrtidlo, rýchlo škrtidlo. Vyťahujú ma ako bábiku. Telo stratilo váhu. Necítim dotyky. Niečie ruky ma chytajú pod pazuchami. Niekto ma ťahá za opasok. Bolesť sa vracia ako prudký záblesk, keď ma vyťahujú z tesného poklopu. Chrapčím. Kladú ma na zem. Nie na zem. Na celtu. Tráva. Cítim vôňu trávy. Nie spáleninu, nie naftu, ale živú, zelenú trávu. Nado mnou sa skláňajú tváre. Vydesené, ušpinené, blízke. Ženský hlas niečo rýchlo hovorí, cítim pichnutie v ramene. Morfium. Blažené teplo sa začína rozlievať po žilách a odplavuje pekelné pulzovanie v rukách. S námahou otváram viečka. Myhalnice mám zlepené krvou. Čo vidím? Vidím nebo. Je vysoké, nekonečné a prenikavo modré. Plávajú po ňom biele oblaky, pokojné a ľahostajné k tomu, čo sa deje dole. Toto nebo nevie o vojne. Je také isté ako v detstve, keď som ležal na poli za dedinou a pozeral nahor, snívajúc o tom, že budem pilotom. Pilotom som sa nestal. Stal som sa tankistom. A teraz nemám ruky, ktorými by som to nebo objal. Vodu, šepkám. Hlas mi znie ako šuchot suchého lístia. K perám mi pritískajú hliníkový ešus. Voda je teplá, chutí po chlóre, ale je to ten najlepší nápoj v mojom živote. Robím hlt a rozkašlem sa. Ticho, drahý, ticho, šepká sestrička a utiera mi tvár navlhčenou gázou. Plače. Jej slzy mi kvapkajú na čelo a miešajú sa so špinou. Prečo plače? Veď som došiel. Splnil som úlohu. Prežil som. Okolo sa zhromažďuje dav. Vojaci, ranení o barlách. Pozerajú sa na mňa mlčky. V ich očiach nie je ľutásť. Je v nich posvetná hrôza a úcta. Pozerajú na moje obviazané kýpte, na krvavé páky tanku trčiace z poklopu a snažia sa si túto skladačku v hlave poskladať. To je teda niečo, zahrmí niekto vzadu. Bez rúk, cez mínové pole, až k svojim. Chlap zo železa, odpovedá iný hlas. Je to tvrdý chlap. Zatváram oči. Tma sa stáva mäkkou, zamatovou. Bolesť ustupuje, stáva sa vzdialenou a nepodstatnou. Misia je splnená. Mechanizmus je vypnutý. Teraz môžem byť jednoducho človekom. Aj keď z toho človeka zostala len polovica. Nemocnica nepáchne nádejou, ale karbolom a hnijúcim mesom. Je to pach následkov. Tu vojna prestáva byť rachotom a ohňom. Mení sa na tiché stony, cinkanie chirurgických nástrojov a šuchot naškrobených plášťov. Ležím na tvrdej posteli. Obliečky sú sivé, spraté, ale čisté. Telo mi pripadá cudzie, ľahké a zbytočné. Ruky si necítim. Presnejšie povedané, cítim ich. Prsty sa zvierajú, dlane sa potia, ale keď sa nimi pokúsim pohnúť, pohnú sa len obväzy pevne stiahnuté na úrovni lakťov. Fantómová bolesť je lož mozgu, ktorý odmieta uveriť novej anatómii. Dvere izby sa prudko otvoria bez zaklopania. Nevchádza lekár. Vchádza muž v čistej, vyžehlenej uniforme s modrými výložkami. Major štátnej bezpečnosti. Oddelenie kontrarozviedky. SMERŠ. Pôsobí cudzorodo uprostred krvavých obväzov a sadry. Cítiť z neho drahý tabak, kožu opasku a chladnú úradnícku moc. Nie je tu preto, aby liečil. Je tu preto, aby odkrýval pravdu. Major si prisunie stoličku k posteli, sadne si a vrzgne pritom kožou čižiem. Vytiahne spis. Otvorí ho. Pohľad má sústredený, pichľavý, profesionálne nedôverčivý. Seržant Konovalov? Hlas je tichý,
vyrovnaný. Áno, pane, zachrapčím. Snažím sa nadvihnúť, ale nemám sily. Ležte, rozhovor bude dlhý. Vyťahuje plniace pero a opatrne odskrutkuje vrchnák. Podajte hlásenie o okolnostiach boja z 12. júla. Prečo ste opustili bojovú pozíciu? Kde je posádka? Prečo sa stroj vrátil do tyla a nezostal v boji? Otázky dopadajú ako kamene. Ťažké, obviňujúce. V jeho logike je to prosté. Tank opustil boisko, to znamená dezerciu. Posádka zahynula a vodič žije, to znamená zbabelosť. Poriadok je napísaný krvou a netrpí výnimky. Posádka padla okamžite. Hovorím a pozerám do stropu. Priamy zásah. Ferdinand. Vzdialenosť 1 kilometr. Beliajev, Malinin, nabíjač. Rozmetalo ich to. A vy? Major prižmúri oči. Prečo ste prežili práve vy? Mal som šťastie, sedel som nižšie. Šťastie. Zapíše si to slovo, ako by ho ochutnával. Povedzme. Ale prečo ste stroj otočili? Prečo ste išli do tyla a neprijali boj? Alebo prečo ste neopustili zasiahnutý tank, ako to predpisuje inštrukcia? Otočím hlavu a pozriem mu do očí. Pretože som chcel žiť, súdruh major. A stroj som chcel zachrániť. Predsa ho nenechám nepriateľovi. Zachrániť stroj. Uškrnie sa, ale úsmev sa mu nedotkne očí. Seržant, máte amputované obe dlane. Úplná traumatická amputácia. Lekári hovoria, že ste stratili 2 litre krvi. V takom stave človek stráca vedomie po 5 minútach. Vy tvrdíte, že ste v takomto stave viedli 30-tonový tank 3 kilometre po členitom teréne. Chápete, že je to nemožné? Urobí pauzu. Kto riadil ten tank, Konovalov? Kto sedel pri pákach? Koho ste nabrali cestou? Alebo nebodaj sedel za pákami Nemec? Podozrenie visí vo vzduchu. Špionáž, vlastizrada. To je horšie než tribunál. To je poprava pri priekope bez súdu. Ja som ho riadil, šepkám. V hrdle mám sucho. Sám. Čím? Major kývne smerom k mojim kýpťom. Silou myšlienky? Kýpťami som tlačil. Zubami som škrtidlo viazal. Nohy som vrážal do prevodov. Major mlčí. Pozerá na mňa ako na šialenca, alebo ako na drzého klamára, ktorý si vymýšľa báchorku, aby si zachránil kožu. Zaklapne spis. Preveríme to, utrúsi stroho. Tank je zapečatený, expertíza to ukáže. Ak ste klamali, pôjdete pred tribunál, aj bez rúk. Prechádza deň, alebo 2. Čas v nemocnici je lepkavý ako morfium. Ležím a pozorujem muchy lezúce po žiarovke. Je mi to jedno. Ja som si svoju prácu urobil. Nech ma aj zastrelia. Mŕtvým ruky netreba. Dvere sa znova otvoria, opäť major. Ale tento raz je iný. Čiapku drží v ruke. Golier blúzy má rozopnutý. Vyzerá unavene, ako si strhane. Mlčky prejde k posteli, prisunie stoličku, ale nesadne si. Chodí po izbe. Bol som tam, povie tlmene pozerajúc z okna. V tom tvojom tanku. Mlčím. Technici museli poklop vypáliť. Mechanizmus sa zasekol na dobro. Vnútri zamračí sa a hľadá slová. Vnútri je to mesiarstvo. Kaša. Otočí sa ku mne. V očiach už nemá ľad. Je tam skôr bezradnosť. Prehliadli sme vodičovo miesto. Ohýba prsty a menuje fakty ako údery kladiva. Poprvé, páky riadenia. Ebonid je zodratý. Na kove je zaschnutá krv pomiešaná s vláknami látky a úlomkami kostí. Expert potvrdil. Sú to tvoje kosti, seržant. Ty si o oceľ zodral ruky až po lakte. Po druhé, radiaca páka. Na hlavici sú stopy zubov. Na kulise je krv a kúsky kože z chodidla. Po tretie, a to najdôležitejšie, major siahne do vrecka rajtok a vytiahne nejaký predmet. Hodí ho na nočný stolík k mojej posteli.
Je to šnúrka. Špinavá, čierna. Našli sme ju na podlahe, povie. Vedľa čižmy. Úzol je zatiahnutý na doraz, pretrhnutý. Vidno, že ho trhali zubami. A čižma sa váľala v rohu. Pravá. Zatíchne. V izbe je počuť len vodu kvapkajúcu z kohútika v umývadle. Svedkovia od pechoty potvrdili trasu. Tank išiel kľukato, neovládateľne, ale mieril na zvuk našich guľometov. Delostrelci vraveli, že počuli, ako motor reval na doraz. Ty si z neho vyžmýkal dušu. Major pristúpi celkom blízko. Cítiť z neho tabak, ale teraz ten pach pôsobí priateľsky. Vytiahne škatulku cigariet, vyklepne jednu. Budeš fajčiť? Prikývnem. Vloží mi cigaretu do úst a škrtne zápalkou. Potiahnem si. Dym je štiplavý, horký, páli ma v pľúcach, ale prečisťuje mi hlavu. Prepáč, seržant, povie major potichu. Taká práca. Neveriť nikomu. Sadne si na kraj postele, porušujúc všetky predpisy. Som vo vojne 3 roky. Videl som ľudí utekať. Videl som zradu. Videl som ľudí šalieť, ale toto. Aby sa človek sám rozobral na súčiastky, len aby došiel, to presahuje moje chápanie. Do hlásenia som napísal hrdinský čin. Velenie už o tom vie. Navrhli ťa na rád červenej zástavy. Ďakujem. Vydýchnem spolu s dymom. Nie mne ďakuj. Nasadí si čiapku a upraví si kokardu. Poďakuj sebe a stroju. Ukázalo sa, že ste jednej krvi. Keď major odíde, do izby nakúkne starý chirurg, ten, čo ma operoval. Má sivú briadku a unavené oči biblického proroka. Mení mi obvezy. Pohyby má rýchle, presné, ale šetrné. Bol tu ten od bezpečnosti? Pýta sa lekár bez toho, aby na mňa pozrel. Bol. Vypočúval ťa? Preveroval. Lekár prikývne. Odmotáva vrstvy gázy a odhaľuje strašné fialové kýpte. Stehy sú ešte čerstvé. Nite čierne na zapálenej koži. Šijem ľudí už 30 rokov, hovorí a nanáša masť. Ešte od prvej svetovej. Myslel som si, že anatómiu poznám, že viem, kde má človek hranicu, kde končí fyziológia a začína smrť. Pozrie sa mi do očí ponad okuliare. Podľa všetkých lekárskych zákonov si mal zomrieť v 5. minúte boja na traumatický šok a stratu krvi. Srdce sa ti malo zastaviť. Mozog sa mal vypnúť. Si lekársky unikát, synak. Oklamal si smrť. Len som veľmi chcel žiť, pán doktor. Nie. Lekár potrasie hlavou a uviaže uzol na obveze. Žiť chcú všetci, ale nie všetci sú ochotní sa kvôli tomu stať železom. Dokázal si, že duch je silnejší než hmota, ale povzdychne si a schová nožnice do vrecka plášťa. Vojna sa pre teba skončila, hrdina. Teraz začne to najťažšie. Život bez rúk. A ver mi, starému lekárovi, bude to strašnejšie než prielom pri Prochorovke. Tam si bojoval s Nemcom. Tu budeš musieť bojovať sám so sebou. Každý deň. Pozerám sa na svoje obviazané kýpte. Biele, úhľadné zámotky na pozadí sivej deky. Lekár má pravdu. Tankový boj trval hodinu. Cesta k svojim 47 minút. A predo mnou sú 10 ročia. 10 ročia bezmocnosti. Ako budem jesť? Ako sa budem obliekať? Ako objímem ženu? Strach z budúcnosti sa mi ako studená sliská hrča prevaľuje v žalúdku. Je to desivejšie než zameriavač tigra. Spomeniem si však na radiacu páku. Spomeniem si, ako moja holá noha tlačila na chladnú oceľ. Spomeniem si na hukot motora, ktorý odpovedal na môj rozkaz. Dokázal som naštartovať 30-tonový tank bez rúk. Vari nedokážem naštartovať vlastný život? Zatváram oči a potiahnem si z cigarety. Cigareta tlie,
Popol mi padá na hruď. Nemám ho čím odhodiť. Fúknem doňho a sivé vločky sa rozletia vo vzduchu. To nič. Niečo vymyslíme. Sme predsa tankisti. Sme uliatí zo železa. Rád červenej zástavy je ťažký kus striebra s červeným smaltom. Chladí ma na hrudi cez tenkú látku blúzy. Odmena za hrdinstvo. Štát ohodnotil 47 minút jazdy cez mínové pole a záchranu bojového stroja práve takto. Spravodlivá cena? Rečnícka otázka. Rád visí na hrudi, ale rukávy sú prázdne. Vojna sa pre seržanta Konovalova neskončila v Berlíne za zvuku sálu a kriku hurá. Skončila sa v tichej nemocničnej izbe, pod škrípaním pera vypisujúceho prepúšťacie doklady. Invalida prvej skupiny, neschopný vojenskej služby. Návrat domov nie je oslava. Je to druhá, neviditeľná línia frontu, niekedy desivejšia než kurský oblúk. Tam v tanku bola úloha jasná. Prežiť a zničiť nepriateľa. Tu je nepriateľom každodenný život. Nepriateľom sú ľútostivé pohľady žien pri studni. Nepriateľom je neschopnosť sám si zapnúť gombík na nohaviciach alebo si ušúľať cigaretu. Vracia sa do rodnej dediny. Chalupa, záhrada, pole. Všetko je ako predtým, len on je iný. Otec, starý kováč s rukami ako korene duba, víta syna mlčky. Neplače. Chlapi v ich rode neplačú. Pozerá sa na synové prázdne rukávy, potom mu hľadí do očí. A vidí v nich tú istú čerň, aká bola v priezore pod Prochorovkou. Prvé mesiace sú peklom nečinnosti. Konovalov chodí po dvore ako tieň. Bol zvyknutý ovládať 30 tón ocele a teraz neudrží ani lyžicu. Pocit bezmocnosti mu rozožiera dušu rýchlejšie než hrdza odhodený kov. Vidí, ako sa otec s matkou na poli hrdlačia. Krajina hladuje, treba chlieb. A on, zdravý chlap so širokými ramenami a jasnou hlavou, sedí na priedomí a vyhrieva si kýpte na slnku. V jeden večer príde do kováčne. Otec búcha kladivom po rozžeravenom kuse kovu. Iskry lietajú v snopoch. Otec, povie Konovalov. Hlas má tlmený, pevný. Urob mi ruky. Otec skloní kladivo, utrie si pot z čela. Ruky dáva Boh, synak. Boh si tie svoje vzal. Urob mi železné, sadnem na traktor. Otec sa na ňo dlho, skúmavo pozerá. Toto nie je prosba mrzáka. Toto je technické zadanie mechanika. Začína sa práca. Nie lekárska, ale inžinierska. V nemocnici mu ponúkali protézy. Drevené, lakované, s gumovými prstami. Bábky, atrapy. Tými sa dajú akurát tak strašiť deti, alebo v nich ležať v rakve. Konovalov potrebuje nástroj. Otec kuje objímky. Oceľové pologule vytvarované presne podľa kýpťov. Vnútri je mäkká koža a plsť, aby kov neodieral jazvy do krvi. K objímkam sú privarené háky a svorky. Vyskúšaj. Otec mu podáva konštrukciu. Konovalov zasúva kýpte do kožených puzdier. Doťahuje remene zubami, tento cvik mu už zostal navždy. Sú ťažké, chladné, ale je to predĺženie tela. Idú k traktoru. Starý stroj značky CHTZ stojí v šope. Volant je strohá železná obruč. Otec na volant privára špeciálne úchyty. Konovalov vylieza do kabíny. Znova pach oleja, benzínu a prachu. Pach života. Zakladá svoje oceľové háky do drážok na volante. Tak s pánom Bohom, zašepká. Kopne nohou do štartéra, motor zakašle a naskočí. Vibrácia prechádza volantom cez oceľ protéz priamo do ramien, do chrbtice. Je to známe chvenie. Stroj ho prijal. Traktor sa pohýna, je znova v službe. Nie na vojne, ale v boji. V boji o úrodu. Roky plynú. Železo protéz je vyleštené do zrkadlového lesku.
Konovalov pracuje tak, ako nepracujú ani ľudia s oboma rukami. Od svitu do mrku. Orá, seje, zbiera úrodu. Stáva sa najlepším mechanizátorom v okrese. Jeho kliešte, ako ich v dedine volajú bez posmechu a s úctou, poznajú každú páku, každú skrutku. Naučil sa opravovať motor tak, že kľúč zviera medzi hákmi. Naučil sa držať lyžicu tak, že si na ňu privaril krúžok. Naučil sa písať tak, že si ceruzku vkladá do špeciálnej drážky. Ožení sa. Vychováva deti. Stavia dom. Sám ťahá brvná, podoberajúc ich hákmi. Ľudia si prestávajú všímať jeho postihnutie. Nevidia mrzáka, ale majstra. Jedného dňa po mnohých rokoch sedí na priedomí. Má už po 60-tke. Vlasy má sivé, tvár rozritú vráskami ako mapu terénu. Na kolenách mu sedí vnuk, malý 5-ročný chlapec. Chlapec sa dotýka dedových rúk. Kov sa na slnku zohrial, ale aj tak je tvrdý, neživý. Dedo, pýta sa vnuk a prstami preberá oceľové nity na koži. Bolí ťa to? Konovalov sa pozrie na svoje protézy, potom na mäkké, ružové dlane svojho vnuka. Nie, drahý môj, železo nebolí. A prečo máš takéto ruky? Prečo nie sú ako tatinové? Starý tankista mlčí. Spomína na júl 43, na horúčavu, sadze, chuť krvi v ústach. Spomína na tých 47 minút, keď si drál vlastné kosti opáky, aby vyviedol tank. Spomína na tváre priateľov, ktorí zostali v horiacom stroji. Mohol by rozprávať o tigroch, o výbuchoch, o tom, ako páchne spálené ľudské mäso, ale povie niečo iné. Svoje ruky som nechal tam, na poli, povie ticho, aby tie tvoje zostali celé. Vnuk nechápe hlboký zmysel, ale stíchne. Prežil som, aby si sa ty mohol pýtať, pokračuje Konovalov, pozerajúc na západ slnka. Aby si ty nikdy nemusel tlačiť páky holými kostiami. Aby si volant držal teplými prstami a nie chladnými hákmi. To je ten záver. Hrdinstvo nie je len záblesk. Hrdinstvo nie je len jeden moment šialenej odvahy, keď adrenalín potlačí strach. Skutočné hrdinstvo je dlhá, monotónna práca vôle. Vyviesť tank z boja bez rúk, to je zázrak fyziológie a ducha. Ale prežiť ďalších 40 rokov, každý deň si nasadzovať protézy a vychádzať na pole, aby sítil krajinu, to je to skutočné hrdinstvo. Oceľový stisk nie je o sile svalov. Je o sile, ktorá prinúti človeka vstať, keď je vstať nemožné. Je o schopnosti premeniť svoju bolesť na palivo. Konovalov zomrel vo svojej posteli, obklopený deťmi a vnúčatami. Jeho rád červenej zástavy ležal v kazete a vedľa, na nočnom stolíku, ležali jeho pracovné ruky. Zodraté, poškriabané, živé nástroje, ktorými si odznova vybudoval svoj život. Príbeh mechanika vodiča je učebnicou anatómie ľudskej duše. Dôkazom toho, že človek nekončí tam, kde sa končí telo, ale tam, kde sa láme jeho vôľa. Kým je vôľa celá, človek je nezlomný. Ako tank T-34.